Dobré ráno, priatelia z Taškentu, z raného Uzbekistanu. Prišli sme sa pozrieť k bazáru Čorsu bazár, ktorý v preklade znamená 4 ulice, pretože kedysi bol pred 2000 rokmi vybudovaný na križovatke ciest. Dnes je to centrom Taškentu. Dodnes obyvatelia preferujú nakupovať tu ako v supermarketoch. Výrazným symbolom Čorsu bazára je nádherná veľká kupola. Tá bola však postavená v 80. rokoch minulého storočia počas éry Sovietskeho zväzu. Bazár ale netvorí len táto jedna kupola, tá síce je najväčšia, je dvojposchodová, je prízemie a druhé poschodie, ale aj niekoľko menších kupol a množstvo budov. Bazár je obrovský, je rozdelený na rôzne časti podľa toho, či potrebujete mäso, ovocie, zeleninu. Toto je sumalak, typické jedlo, ktoré sa varí počas Novrúzu na sviatky jary. Robí sa z nakličenej pšenice, kličky sa rozmixujú, vyšťaví sa z nich tá sladká šťava, varí sa to s múkou, veľmi sladké, niečo medzi kašou a dezertom. Na Čorsu bazáre sa nachádza aj pekáreň, kam sa chodia naši klienti pozerať. S typickým uzbeckým chlebikom sa stretávame v Uzbekistane veľmi často. Tu máme aj typické uzbecké jedlo, ktoré sa volá norin a je vyrobené z hovedzieho mäsa spolu s konským. Honim. It's made from? It's potato and no meat inside. Čiže bez mäsa. That's really nice.